pánové, dneska som tu zasa v našej zoo. Od minula som tu to trošku vylepšil. Máme tu slona, máme tu žirafy a gorily. Začal som tu robiť takýto park. Ja to tu dneska poriadne vylepším, takže poďme rovno na to. Všetko toto samozrejme pokupujeme. Tak. Toto sem kúpim, to sa bude páčiť. Dám tu dva takéto drahé vedľa seba, ja mám 200 000. Takže si to môžem dovoliť. Všetko to tu kúpim. Tak. A čo je toto za 5 000? To čo je? Jaký strom? Čo? Medúzy? To je medúza. Ale to môžu byť dve. Takže tu kúpim dve klidne. To akože medúzy v zoo. To je celkom dobré. Tu, no, socha žraloka. To budú ryby? Tu sú ryby. Všetko toto ale samozrejme musím pokupovať. Tak, toto kúpim, toto. Tu kúpim hotdogový stánok. Tu sú kosatky. Tak ale ja mám peňazí, tak všetko tu môžem kúpiť. Aj kosatky. Tak, paráda. Kúpim tu aj tú druhú. Tak. Kúpim tu tieto stoličky. Ale tu ich je strašne veľa. Takže toto samozrejme ale všetko pokupujem. Tak. Máme to tu. Stánok tu ešte kúpim. Hotdogový zasa. Tu kúpim tu ešte toto. Tak, tak to čo to bude? Zasa korály. Sklo. Žraloky? Tak. To je žralok. Vidíte ho? Wow. Ale samozrejme tu kúpim ešte jedného. Nech tu nie je sám. Hodím to sem. Tak. Všetko to skúpime. Tak. Všetko sa nám tu hodí. Tak. No. A toto už máme hotové. To bolo niečo, to bolo rýchle. Takto by to malo byť. Takže môžeme ísť podľa mňa aj sem. Inak počul som jednu takú vec, ktorá ma celkom zaujíma. Tu niekde by mali byť krokodíly. A to som teda zvedavý, či tu budú. To dúfam, že tu fakt budú. Exotické zvieratá? To nepotrebujem asi. Teraz to kúpim balónkové, alebo to ide? Nejde to. Tu kúpim toto. Tak. Ale tu by možno mohlo byť tie krokodíly, nie? Vyzerá to tu, že by to tu vážne ale mohlo byť. Tak. Yes. To vyzerá dobre. Tak. Kúpime, všetko tu pokupujeme. Tu kúpim popcorn. Tak. Tu vážne niečo bude. Tu vážne možno budú tie krokodíle. Wow, lavice. Tak to všetko pokupujem a potom to vylepším. Lebo samozrejme musím to všetko vylepšiť. Nebudem tu mať predsa obyčajné lavice. Všetko to už máme.
Tak. Všetko toto vylepšíme zase. Všetko tu musí byť úplne perfektné. Tak. Ešte toto. Toto. Aj toto. A toto. Tu vážně asi budou tie krokodýly? Tu vážně jsou tie krokodýly? Kde je? Wow. Ten vyzerá dobre. Ja môžem dať nejaké meno? Tak tento sa bude volať asi Jožko. Super. Funguje to? Yes, je to Jožko. Ale ja to chcem mať dvoch. Tak. Kde je ten druhý? Oni ma okradli? Nie, sú tu dvaja. Tu mu dáme, no. Tento sa bude volať Pedro. Tak. Máme tu Jožka, Pedra. Ale ešte tuto musíme trošku vylepšiť. Tak. No, tu bude asi zima alebo niečo. Ale dneska už sme z toho stihli zasa veľmi veľa. Keď sa vám toto video páčilo, zanechajte poriadny like, veľmi veľa komentárov, zhliadnutí, dáte určite aj odber. S vami bol pán T a dovidenia.